Nahrávanie je spustené. Prajem vám pekný štvrtkový večer. Všetkých vás vítam na našom technickom webinári. Konečne som späť z Moskvy. Ak si niekto myslí, že sú nejaké obmedzenia na letiskách, tak nič také som nezaznamenal. Ja som asi pred hodinou prišiel domov z letiska, aj v Moskve na letisku Domodedovo, aj vo Viedni na Švechate. Ja som videl asi 4-5 ľudí s tými rúškami, žiadne osobitné kontroly. Možno, že pre tých ľudí, ktorí prichádzajú z Ázie, sú iné pravidlá, ale všetko bolo v poriadku, so šťastím poriadku som späť, čiže môžeme začať aj tento dnešný webinár. A zároveň by som sa tak trošičku chcel ospravedlniť, že nemal som nejak veľa času na prípravu, ale aspoň tie hlavné body, ktoré som napísal aj do mailu a samozrejme poviem aj o porade, kvôli ktorej som bol v Moskve. No predtým, keď začneme, prosím vás, dajte mi vedieť spätnú väzbu, či ma počuť, či ma vidie, či je všetko v poriadku. Ako som hovoril, nahrávanie som spustil, takže na príslušných internetových stránkach budete si môcť potom pozrieť tento webinár, respektíve poslať link vašim známym. Vyzerá tak, že by malo byť všetko v poriadku. Pozdravujem samozrejme všetkých vás zo Slovenska, z Moravy, z Českej republiky. Pozdravujem aj v Rakúsku pána Johna Foxa. Vidím, že sa pripojil. Ja viem, že mám s vami ešte jeden dlh. Všetko dáme postupne do poriadku. Takže ešte raz vitajte. No, ako sa už patrí dnes, jak som aj priletel na letisko do Švechatu, aj keď som prišiel na letisko Domodedovo v Moskve, všade sa pripomínal dnešný sviatok, sviatok zalúbených, čiže deň Valentína, Valentine, ako hovoria naši anglickí priatelia, čiže želám všetko dobré, ešte krásny večer zamilovaným párom. Týmto pádom samozrejme blahoželám a prajem všetko najlepšie aj mojej malej mužke Valentína Tamarke. Ja viem, že o deň skorej to hovorím, ale zajtra nebude možnosť takto verejne, čiže aj mojej mužke Tamarke želám všetko najlepšie na Valentíne, nakoľko ona je narodená práve 14. februára, čiže zajtra bude mať dva rôčky. Takže poďme na to, čo sa udialo na porade v Moskve. Jedno veľké pozitívum je, že sme tam boli všetci členovia manažmentu. Mali sme poradu v utorok, stretli sme sa s pánom Evgeniom Kudriašovom aj v stredu, aj včera. Takže osobne si myslím, že tá porada bola veľmi plodná, už bola potrebná, aby sme sa takto všetci zišli a jedno z hlavných tých bodov boli sme sa toho, že takto sa budeme stretávať v kancelárii každý štvrť rok, nakoľko aj z našej strany je potrebné poznať tých ľudí, ktorí tam pracujú, je potrebné vedieť, komu je treba zavolať, keď je nejaký problém s týkou a tak ďalej. Čiže zoznámili sme sa aj s vedúcimi alebo s manažermi tých jednotlivých oddelení. Hovorili sme o mnohých veciach. Ja sa pokúsim tak prejsť po tých veciach, ktoré som si stihol napísať. Samozrejme, tých informácií teraz bude ešte viac. Čo sa týka ďalšieho smerovania spoločnosti ohľadne vzhľadom ku školeniam a vzhľadom k tomu, aby proste naši investori, naši partneri získávali aj nejaké také vzdelanie, tak prerokovali sme jeden návrh o školiacom systéme,
5-hviezdičkový predaj. Je to veľmi osvedčený spôsob školenia priamo šitý na našu spoločnosť, na aj vzhľadom na to, aký spôsob obchodu robíme, čiže na sieťový marketing. A z troch takých kandidátov, alebo z troch spoločností, z ktorých sme vyberali, sa nám najviac pozdával pán Michael Bank aj so svojou firmou. Je to úplne nový školiaci systém. Pán Michael Bank, on je veľmi veľa mimo. Aj v tom čase sa nachádza v Spojených štátoch. Čiže školy naozaj po celom svete a väčšinou sa zameriava na spoločnosti, ktoré sa zamerajú sieťovým marketingom. Už teraz naštudováva náš systém, náš systém odmeňovania, náš systém fungovania a tak ďalej, aby naozaj tie školenia, ktoré pripravujeme, boli cielené a boli šité na našu mieru. Aby sa aj neopakoval napríklad ten prípad z minuloročných cyklov školení, kde proste ten pán školiaci nevedel celkom, ako fungujeme. Budú samozrejme tie školenia na rôznych stupňoch a určite budú spojené so systémom duplikácie. My sme sa už dohodli, že aj to video, aj ostatné veci nahráme v veľmi krátkom čase, dáme k dispozícii, aby ste s nimi sa mohli zaoberať cez vaše osobné kabinety. A veľmi dobre sa rozbehli aktivity ohľadne prípravy VIP klubu s exkluzívnymi možnosťami pre našich investorov, pre našich klientov. Tento rok ideme do systému budovania vzťahov a budovania medzinárodného biznisu trošku iným systémom. Ohľadne dostávania sa možností aj zaujať našim projektom aj ten studený trh. Čiže budeme robiť, zatiaľ je návrh, aby sa robili tri medzinárodné také masové akcie typu masového meetingu alebo formáte v takom, že prvý deň tá masová akcia bude pre všetkých, proste budú sa dopredu predávať vstupenky, či už cez osobné kabinety klientov, ale aj práve cez túto spoločnosť, respektíve cez túto firmu pána Michaela Benga. A budeme pozývať na ten prvý deň proste medzinárodne uznávaných rečníkov, motivátorov formátu pán Kiyosaki a podobne. Čiže a samozrejme tá jeho prednáška, alebo prednáška týchto rečníkov, týchto motivátorov bude vzťahovaná, zameraná na náš biznis. Čiže prvý deň si to predstavujeme tak, že ja neviem, 1000-1500 ľudí. Samozrejme aj naši investori, naši klienti, naši partneri, ale aj úplne cudzí ľudia, ktorých dostaneme na túto masovú akciu práve tým, že budú tam takíto svetoví speakeri. A druhý deň potom prevedieme klasickú konferenciu, čiže bude to stále dvojdňová akcia. Prvý takýto formát medzinárodného školenia, respektíve takéto medzinárodné akcie, plánujeme robiť v Rusku, bude to buď v Moskve, alebo buď v Petrohrade. Druhú takúto masovú akciu zviažeme spolu s Ekofestivalom, čiže bude v Minsku. Tam to urobíme takým spôsobom, že skúsime, aby aj pán generálny konštruktér sa zúčastnil tejto akcie s príhovorom, s prezentáciou, nakoľko bude to o mobilnosti 2020.
No a tretia takáto masová akcia by mala byť v Berlíne, v Nemecku, počas Inotransu. Vieme, že Inotrans sa bude konať 22. a 25. septembra. A potom tesne po Inotranse ešte budeme organizovať veľkú motivačnú akciu takého formátu ako Get Together, ako bol v Lani v Minsku počas ekofestivalu, a to bude v Dubaji počas Expa. Takže ja si myslím, že bude to mať veľmi veľký prínos aj v tom, že budeme vzdelávať ľudí. Nakoľko, verte mi, je to veľmi potrebné. A tú cennosť, ktorú budete môcť získať vy, samozrejme aj tí noví ľudia, ktorí prídu, tá cennosť bude práve v tom, že tí ľudia budú osobnostne rásť. Keď o tom takto trošku zdĺhavo hovorím, no my sme si urobili jednu štatistiku a zaujímala nás, ako úspešne robia naši spolupracovníci, klienti, biznis. Biznis v tom zmysle, že aká je ich konverzia. Viete, konverzia sa dá použiť na rôzne systémy. Konverzia vzhľadom na to, s koľkými ľuďmi sa porozprávam o tomto biznise a koľkých ľudí zaregistrujem. Čiže pomer počtu ľudí, s ktorými som sa rozprával a ktorých sa mi podarilo zaregistrovať, to je konverzia. Čiže je to nejaký 50%, polovicu, s ktorými som sa rozprával, sa mi podarilo zaregistrovať. Ale nás zaujímala konverzia, že koľkých ľudí zaregistrujem a z koľkých z tých zaregistrovaných ľudí urobia investície. A tu som ostal trochu prekvapený, že v tomto zmysle, pozrite si tabuľku, konverziu nad 50%. To znamená, že zaregistroval som 100 ľudí napriamo, to je konverzia priamých ľudí. Zaregistroval som 100 ľudí napriamo a z tých 100 ľudí mi 50 ľudí urobilo investíciu, to je konverzia 50%. No samozrejme, čím viacej ľudí mi urobilo investíciu z tých mojich priamých, tým vyššia je moja konverzia. Vzhľadom k tomu zaregistrovaným a investorom. A to ma naozaj trošičku prekvapilo, že neberiem svoju osobu, nakoľko ja tam mám konverziu 81%, a keď odpočítame tých ľudí, ktorí sú na prvých miestach, že majú len 7 registrovaných z toho, 7 investícií, respektíve 9 registrovaných z toho, 8 investícií, to sú noví ľudia. A na mojom príklade vidím, že asi robím, nemám veľa zaregistrovaných ľudí napriamo, mám 31, toto bolo z minulého mesiaca, do minulého mesiaca urobená konverzia, už teraz mám 34, robil som registrácie. Čiže z 31 ľudí 25 urobili investíciu, to je 81% konverzia, čo je veľmi dobré, ja si myslím. No a mňa prekvapila jedna skutočnosť, že zo Slovenska možno ten pán Kiš Florian zo Slovenska, Sivo Šlacie z Maďarska, Varga Bálin z Maďarska, respektíve robí Slovensko, Šudár Beata, ona je z Maďarska, ale robí biznis v Taliansku. Pán Trčka Milan má konverziu 61%, má 18 zaregistrovaných, 111 urobili investície, všetko. Všetci ostatní sú, nechcem povedať, že pod 50, ale pod 59%, že tých top ľudí, ktorí sú, tu je veľmi málo. Preto je potrebné, aby sme zaviedli jednotný školiaci systém práve zameraný na toto, aby tá konverzia bola čím vyššia. Aby sme vedeli, ako robiť ten biznis, aby sme vedeli, čo tým ľuďom máme hovoriť, aby sme vedeli, ako prezentovať, či už face to face, alebo proste pre viacerých ľudí
To nám naozaj vypovedá táto tabulka, že takú dobrú konverziu, že zaregistrujem 100 ľudí a aspoň by som mal takých 60, aby investoval, či tá konverzia okolo 60%, to taká normálna, taká konverzia, keď už badať z tohto čísla, že ten človek, ktorý robí tento biznis, vie, čo robí. Robí to celkom dobre a je otázka času, kedy tá jeho konverzia bude narastať zo 60 na 70 a vyšší. Samozrejme, toto je potrebné, aby sme sa v tomto roku na toto zamerali. Čo sa ešte týka, samozrejme, na to všetko, moment ešte. Mám tu taký masážny prístroj pod stolom a trošku vršal. Samozrejme, k tomu treba aj rozpočet, tak my sme na porade prešli aj rozpočet. Urobili sme rozpočet na prvý pol rok. Mali sme aj telefonát s pánom generálnym konštruktérom. My sme boli prekvapení, ako nás vrelo pozdravoval. Momentálne sa nachádza v Dubaji. Dohodli sme sa, že budúci týždeň budeme mať videokonferenciu cez Skype aj s druhými manažermi z holdingu a s riaditeľmi, kde sa dohodneme o stretnutí, nakoľko viete, že každý rok do konca februára podpisujeme zmluvu na ten príslušný rok s holdingom. Ja sa ešte k tomu vrátim, len musíme sa budúci týždeň dohodnúť, kedy ešte vo februári pôjdeme do Minska na podpis zmluvy. A samozrejme, že tá zmluva bude trošku odlišná, ako bola v minulých rokoch, nakoľko viete dobre, že podľa slov pána generálneho konštruktéra tento rok je rokom, keď spoločnosť vyvedie technológiu na svetový trh. A keď trošku zbehli v tomto biznise, za touto vetou vidí veľmi významné veci. A samozrejme, my chceme byť partnermi aj naďalej holdingu. Aj naše to smerovanie na tento rok bude zamerané na spoluprácu s holdingom. Bude zamerané na to, aby sme sa mohli zúčastniť ďalších vecí, ďalších projektov, ktoré budú nasledovať v tomto roku. Chceme byť pritom a proste prispieť s našimi skúsenosťami, prispieť našim tímom aj v tom procese tokenizácie. Ja som už hovoril aj na minulom technickom webinári, že proste je potrebné rozlišovať projekt, technológiu a je potrebné rozlišovať financovanie projektu a v tomto nám naozaj nás pán generálny konštruktér poprosil, nežiadal, poprosil, aby sme prispeli našimi investíciami, nakoľko je, sa momentálne nachádzame v rozhodujúcej fáze, ale od toho závisí ten čas, kedy proste oficiálne sa bude môcť oznámiť a budeme môcť prikročiť ďalším veciam a oznámiť, kedy proste na ten svetový trh tá technológia bude vyvedená. V závislosti k náväznosti k tomuto samozrejme je veľmi potrebné a veľmi
by som povedal, racionálne aj naďalej tej spolupráci uvažovať aj potom, keď sa napríklad ukončí tá 15. etapa. A tak, ako som hovoril, my máme záujem aj o ďalšiu spoluprácu, máme záujem o spoluprácu aj na ďalších veciach, keď sa stanú projektami. Ja som už spomínal, že trošku som bol prekvapený, keď na konferencii som odpovedal na otázku, že z čoho sú dividendy a z čoho nie. Zo všetkého sú dividendy, zo všetkých projektov, na ktorých sa budeme zúčastňovať. To neznamená, že Ekodom, príklad, alebo vákuové sklo, alebo Humus, alebo Liniové mesta, že už sú projektami. Mám jediný projekt a to vývoj, rozvoj, implementácia technológie. To je jediný projekt, ktorý momentálne je. A keď sa niečo druhé stane projektom, tak sa budeme môcť zúčastniť. To len tak. Takže k tomuto ešte sme hovorili o tom, že zajtra tiež budeme mať stretnutie na Skype do obeda aj po obede. My sme práve kvôli tomu, že zajtra pán Evgeni Kudriašov mal ísť na kompletné vyšetrenia, nemohol by sa zúčastniť stretnutia s kurátormi a top expertami, tak sme toto stretnutie preložili na utorok, nakoľko už jednak budú informácie aj od holdingu, jednak budeme mať my už poskladanú aj motivačnú akciu, respektíve motiváciu pre našich klientov, partnerov, pre vás, takže opakujem ešte raz, stretnutie kurátorov a top expertov bude utorok o 11. moskovského času, to znamená o 9. hodine nášho času. Áno, Josko, ja som si tiež všimol, je to konverzia kurátorov. OK, ja viem, že ty si veľmi vysoko s tou konverziou. Čiže, no a potom plánujeme, samozrejme, po budúcu týždňovom stretnutí s pánom Junickým aj podpis zmluvy, ako som hovoril, účasť v tokenizácii a tak ďalej. Viete dobre, že máme nové logo v spoločnosti, že toto logo je jednak schválené aj generálnym konštruktérom. Tu ho môžete vidieť. A je momentálne pod registráciou. Čiže môžeme ho používať. Ten registračný proces prebieha veľmi dlho a ja som tiež nevedela, bolo nám včera vysvetlené, respektíve predčerom, že ten proces registrácie niekedy trvá aj pol roka. Závisí to od toho, aký obnos, respektíve koľko peňazí sa zaplatí za tú registráciu, neviem v akom vzťahu, ale dôležité pre nás je, že holdingom máme schválené toto logo a toto logo momentálne je na registráciu, čiže môžeme ho používať, čiže Skyward Community je skutočnosťou. Čo sa týka rebrandingu, sme hovorili o tom naozaj veľmi veľa, aj včera, aj predvčerom na porade, sú rozbehnuté už procesy. Samozrejme, stále je potrebné na niečo čakať, na nejaký súhlas, ktoré obrázky, ktoré videá môžu byť v prezentáciách, ale nakoniec sme sa dohodli, že my budeme aktívni, zostavíme prezentáciu technickú, zostavíme prezentáciu pre nováčikov a potom to dáme na schválenie, respektíve na pripomienkovanie holdingu. Čiže pevne verím, ja tomu verím, že keď všetky tie kroky budú urobené, na ktorých sme sa dohodli, tak
tak do konca februára všetko bude hotové, čiže nové logo bude v osobných kabinetoch, bude tam celý ten proces rebrandingu popísaný, tam, kde máte, že pre partnerov v tej časti osobného kabinetu je tam image. Ten image už neplatí, ale platí práve ten dopis od holdingu, od generálneho konštruktéra k nám, investorom. Viete, ten dopis, ktorý som aj prezentoval, respektíve som posielal túto prezentáciu, prečo a tak ďalej. Toto bude tam uverejnené, budú prerobené všetky prezentácie, už sa na týchto veciach pracuje. Takže tak, ako sme v decembri dostali 3 mesiace na to, aby sme všetko dali do poriadku, aby ten rebranding prešiel, tá zmena imidžu a tak ďalej, tak do konca februára my sa budeme snažiť, aby to všetko bolo OK, aby zase neboli nejaké pochybnosti, ale aby naozaj tí naši spolupracovníci, vy, aby ste sa mohli čím skorej opäť venovať biznisu. Čo sa týka výmeny podielov a odkupu podielov pre ľudí starších ako 75 rokov, v veľmi krátkej budúcnosti už dostaneme aj my informácie, čiže bude tá doba samozrejme predĺžená. Ešte teraz IT technici robia na tom systéme, uvidíme, ako sa im to podarí, ale v každom prípade nie je teraz čas, aby sme sa nejak znepokojovali. Všetky tie možnosti, ktoré mali tí investori cez RSV, budeme mať aj my, čiže nič nám neujde. Proste len treba vyčkať, kým technici dorobia systém, aby sme aj my tú výmenu, respektíve odpredaj, mohli urobiť. Ja si myslím, že budúci týždeň po tej telekonferencii s pánom generálnym konštruktérom to bude všetko jasné. Už ste si všimli, bola informácia na RSV, že sa spustila testovacia verzia na nákup tokenov. Opäť, zatiaľ nemáme k tomu výklad. Ja som to tiež otestoval ešte v útorok, respektíve v stredu, útorok. Akože som nakúpil, ešte mám to stále v procese. Čiže opäť nie sa čo obávať, je to iba testovacia verzia na to, aby sa vychytali všetky problémy v programe. Dostaneme ucelený výklad aj tomuto, takže potom budeme informovať. Ešte hádam pár slov tej ďalšie smerovanie našej spoločnosti. Tu som hovoril február, úloha pre nás, aby sme dokončili kompletný rebranding. Veľmi ešte mám vodu z lietadla gazirovaná s bublinkami. Veľmi dôležité je pre nás, aby sme veľmi dobre pripravili tú prvú akciu, ako som hovoril, tú medzinárodnú. Taký formát s medzinárodným uznávaným speakerom. Pripravujeme to na apríl, čiže prvá takáto akcia, myslím, 18. 19. apríla v tom čase. Samozrejme, ďalšia veľmi dôležitá vec, aby sme vedeli dať správnu motiváciu ľuďom, aby sme aj my počas toho rokovania, keď sa bude podpisovať zmluva na tento rok, dohodli a je šanca, že sa dohodneme, lebo ideme tam s našim návrhom,
na ďalšiu spoluprácu, dokonca aj to, čo sa týka RSV. Nechcem hovoriť nič odtedy. Vidíme v tom tak, že máme možnosť sa zblížiť, by som takto diplomaticky povedal, nakoľko viete, že RSV nemá marketingový plán a my máme. Takže budeme jednať o mnohých týchto veciach, ktoré samozrejme budú prospešné pre nás. Je momentálne potrebné teraz, aby sme naozaj nabrali druhý dých, aby sme splnili to, čo sme slúbili holdingu. My vás budeme za krátky čas o všetkom informovať. Pripravujeme teraz aj motivačnú akciu pre Expo, čiže pre Dubaj. Budú tam rôzne možnosti, že pre tých ľudí, ktorí dosiahnu určitý obrat, budem môcť zaplatiť letenky, budem môcť zaplatiť hotel a tak ďalej. Čiže momentálne pracujeme na tom. Samozrejme, pripravujeme aj ďalšie konferencie, len teraz práve z dôvodu aj toho koronavírusu. Viete, že trošku sme obmedzení v tom cestovaní, ani nechceme nejak cestovať napríklad do Ázie alebo do Afriky, aj keď máme rozpracované programy v Afriku, máme rozpracované ďalšie veci pre Vietnam, pre ďalšie krajiny tej juhovýchodnej Ázie. Uvidíme, ako sa bude tá situácia s tým vírusom rozvíjať. V každom prípade máme v pláne v marci tam ísť, musíme aj s partnermi sa opäť stretnúť, už musíme konkretizovať niektoré veci. Máme rozbehnuté aktivity v Afrike, konkrétne v Nigérii, možno pribudne k tomu Tanzánia, Kenia. Máme komunikáciu rozbehnutú a už aj výhľad návštevy niekoľkých krajín v Južnej Amerike. Vyzerá to tak, že v druhej polovici apríla, respektíve začiatkom apríla, by sme to všetko mohli zvládnuť. Samozrejme, všetko závisí od toho, ako tá situácia aj s tým vírusom bude, ale celé naše úsilie bude smerované k tomu, aby tá spolupráca s holdingom sa rozširovala. Samozrejme, my urobíme maximum preto, aby tie informácie boli trošičku iným spôsobom dávané aj nám, lebo my sa potom tiež cítime neprofesionálne, keď niečo sa udeje v holdingu, informácia sa objaví na RSV stránke a my o ničom nevieme, čiže pevne verím, že po osobnom stretnutí s generálnym konštruktérom sa nám to podarí. Viete, ono tá situácia veľakrát vyplýva z toho, že v holdingu pracujú rôzne samostatné skupiny na rôznych úlohách a majú naozaj vysoké kompetencie, na ktorými ako osobne pán Jurický nepozerá sa, že ak teraz, ktorý deň čo urobili, ale to sú také autonómne skupiny, ktoré pracujú. Jednak sú tam špecialisti IT, ktorí pracujú na tom systéme ako s tokenmi, ako s tokenizáciou, potom sú tam iní špecialisti, na ktorí dokončia úlohu, tak proste to oznámia bez toho, aby nejak sa zaoberali s tým, že je potrebné, aby nás dopredu informovali. Možno tá situácia, to je môj osobný názor, neberte to ako názor vedenia SVC, alebo proste to je môj osobný názor, veľký vplyv na túto nejak momentálnu súčinnosť, by som povedal, poli informovanosti, má vplyv proste činnosť toho druhého fondu, lebo aj podľa slov generálneho konštruktéra už to nemá nič spoločné, viac menej so spoločnosťami Skyway. A samozrejme,
my, ako sme, som hovoril, ako sme telefonovali počas porady s pánom generálnym konštruktérom, tak myslím si, že po tejto stránke je to s nami určite iná partia hry ako s tým druhým fondom. Ale to, tieto veci samozrejme vyjasníme potom na osobnom stretnutí. Lepšie, keď sú trošku nejaké nedorozumenia, osobne sa stretnúť a porozprávať sa o týchto veciach, aby sa čím skorej vyriešili. Čiže hovoril som o našich aktivitách, určite viacej potom budúci týždeň na webinári, nakoľko Jožko Ilieš je odcestovaný a budúci týždeň vo štvrtok budem tiež mať tento webinár a už budeme po porade, lebo zajtra máme poradu, v pondelok máme ďalšiu poradu, utorok je stretnutie s top expertami a regionálnymi kurátormi, čiže už bude dostatok informácií opäť, aby som vás potom vedel budúci týždeň vo štvrtok informovať. Snáď ešte jedna poznámka, veľmi dôležitá. Viete, my sme sa snažili celé tie 4 roky od roku 2016, vlastne už keď sme aktívne začali spolupracovať so spoločnosťou SKV Capital v tom čase a nás tiež motivovali k tomu, že proste naozaj ten projekt je výborný, ten projekt je celosvetový, bude mať vplyv implementácia technológie, bude mať vplyv na celosvetovú ekonomiku, bude mať vplyv na environment, bude mať vplyv na situáciu v doprave, vo veľkomestách a tak ďalej. Robili sme to celé 4 roky. Samozrejme, že rôzni ľudia sa chopili tejto možnosti, niektorí boli bližšie k pánovi generálnemu konštruktérovi, niektorí nie, ale vznikali rôzne idei, ale stále nás držalo nad vodou to, že veď sme tam boli, veď sme boli na prvom ekofestivale, potom sme boli na druhom ekofestivale, potom sme boli na treťom ekofestivale, že sme to na vlastné oči mohli vidieť, že naozaj kde tie naše investície idú, že stále každý deň sme bližšie a bližšie k tomu, aby tá technológia mohla byť jednak otestovaná, jednak ocertifikovaná, jednak stále bližšie k tomu, keď sa technológia vyvedie na svetový trh. A teraz, v tomto momente sme naozaj veľmi blízko, ešte potrebujeme tú čerešničku na vrchu torty, aby sme tam položili, aby sme naozaj teraz nevracali sa do minulosti, čo bolo zle urobené, čo bolo dobre urobené, čo by malo byť nejak ináč. To bolo, my sme sa tiež učili. Nestále to bolo na 100%, to priznávam aj ja za seba, ale ja som sa stále snažil proste robiť tak, ako najlepšie viem, využiť moje skúsenosti a tak ďalej. No a teraz sme v dobe, kde naozaj je potrebné ten pomyselný vozík dotlačiť dopredu, lebo sme len kúsok od tej reality, keď tú technológiu naozaj vyvedieme na svetový trh. A nie je potrebné proste nič hľadať za niektorými vyjadreniami. Samozrejme, že napríklad ja som si asi 5 krát pozrel to video, ktoré bolo naposledy natočené s pánom Milickým a pán Kričenko ho tam spovedal. A zase po utorňajšom zvonení hovore, telefonickom hovore s pánom generálnym konštruktérom
Proste niekedy tie slova, ktoré sa povedia, nie tak sa myslia. Som si potom porovnal aj tie vyjadrenia, že však oni nie sú naši a tak ďalej, myslím na tie fondy, ale aj ten záver, proste ďakovať investorom. A jednoznačne bolo tam vyjadrenie, že bez investorov, bez nás ten projekt by nikdy svetlo sveta neuzrel. Čiže neskresľujme, proste neprepadajme nejakej nečinnosti. Teraz sme bližšie k cieľu ako hoci kedy predtým. Už nie je potrebné sľubovať, lebo už vidíme výsledky. Vidíme, že naozaj buduje sa v Šarži, že sa začala budovať 3-kilometrová trasa, ktorá povedie na americkú univerzitu. Bude to aj nákladná trasa, bude to aj osobná preprava. Vidíme, že naozaj v tých podmienkách, ktoré sú v Spojených arabských emirátoch, už od októbra sa testuje náš Unibus. Takže máme pozemok v druhom emiráte, v Abu Dhabi. Videli sme konkrétne kroky, ktoré budú urobené a koľko budú trvať tie etapy. Pozrite si, choďte na, ja vám sem napíšem svg.io. Choďte na túto stránku, tam sú aj tie tokeny, ale čo je dôležité, tam je aj ten nový, nová biela kniha. A tam je veľmi jednoducho tie etapy nakreslené, čo sa bude diať, čo sa bude konať a tam je to rozpísané v tom grafe do roku 2050, myslím. Čiže z tohto hľadiska nie je čo sa obávať, že teraz sme... Je veľmi dobré, že sme v poslednom štádiu startup. To je veľmi dobré. Lebo teraz je príležitosť zaangažovať do projektu a verte mi jednu vec, že toto je obdobie, keď ľudia sa začínajú zobúdzať. A osobnú ja skúsenosť mám viacerými ľuďmi, ktorí sú aj úspešní, ktorí 10, 15, 20 rokov pracovali na jednom pracovnom mieste. A sú to úspešní manažéri. Sú to ľudia, ktorí dosiahli veľa v živote, ale už sú vyhorití. A som bol minulý týždeň v nedeľu v Brne. Dohodol som sa s jednou slečnou na odporúčanie, ktorá je Ukrajinka, 18 rokov, je v Brne, ovláda 5 jazykov, má veľmi dobré manažerské miesto v jednej brnenskej medzinárodnej spoločnosti, ale hovorila mi, pán inžinier, ja tam pracujem už 10 rokov, už nevidím nejakú možnosť postupu, zarábať nezarábam zle, ale už toho mám dosť, chcem zmenu. A keď sa mi predstavil projekt, tak za 15 minút už robila investície. Minulý týždeň, keď som prišiel domov z toho Brna, u nás doma bola jedna moja známa, dlhé roky sme priatelia, kamarátka, bola veľmi úspešná v poisťovacom biznise. Neviem, 15 rokov pracovala v jednej poisťovacej spoločnosti, tu v Galante. Úplne vyhoretá, hľadá ďalšie možnosti. A to nie sú len tieto dva prípady. Ja sa skoro na dennodennej báze stretávam s ľuďmi, ktorí hľadajú možnosti. A teraz je práve čas, keď sme uveriteľní. Už nemáme diskont 1:6, diskont 1:300, ale je priemerný 1:35. A verte mi, že keď správne oslovím aj týchto ľudí, ktorí sú relatívne úspešní, ale proste sú vyhoretí. Strašne veľa ľudí je vyhoretí. Strašne veľa ľudí sa teraz prebúdza v tom duchovnom a aj myslím, že naozaj potrebujú zmenu, je to potrebné využiť. Unikátny projekt a hazardovali by sme jednak so svojím biznisom, hazardovali by sme aj s našou budúcnosťou, keď sme práve teraz nevyužili tie možnosti, ktoré máme.
Ja viem, že je tu rebranding, že je potrebné urobiť veľa práce. Nikto vás nebude odsudzovať, keď na prezentácii B2B v reštaurácii, v kaviárni, alebo niekde, ak máte kanceláriu, alebo vo firme, odprezentujete túto možnosť starým spôsobom. Nikto vás za to stíhať nebude. Nikto vás nebude stíhať za to, keď dáte aj na Facebook video, alebo dáte na Facebook informácie z našej hlavnej stránky, ale musíte dať tam link pôvodu. Nesmú sa tie videa upravovať, nesmú sa pridávať nejaké komentáre. Čo to všetko môžeme robiť? V tomto smere sa nič nemení. To oficiálne sa mení na základe toho, že sú zaregistrované značky, Skyway značka je zaregistrovaná a práve z toho dôvodu, že pán generálny konstruktér musí byť teraz opatrný. Všetci musíme byť opatrní. A verte mi, že za krátky čas bude nám umožnená, alebo bude nám daná možnosť obchodovať aj s reálnymi akciami. Vyčkajme, všetko je v procese, bude to celosvetové, bude to bomba. Takže ja nevidím absolútne nejak žiadny dôvod na paniku, je potrebné pracovať. Pokiaľ chcete využiť teraz tú možnosť, tak to urobte. Koho máme osloviť pri opravách rôznych chýb BO, aj pri rôznych omylov zo strany klientov? Prosím, tlmoč vedeniu aj tých pracovníkov, aby zjednodušili BO. Ja, BO, pozrejme mi rozum. Stále zmenia rôzne podmienky, komplikujú nám prácu. Hovorili sme aj o technickej podpore. Budem hovoriť budúci týždeň s pánom Bibom. Ja back office, o, vidíš, ja som ešte ako... OK, no tak back office, respektíve osobný kabinet, teraz sa bude meniť, lebo kvôli rebrandingu, tak už nie sme Skyway Capital, takže ešte vydržte chvíľočku, do konca februára všetko bude urobené. Pán Honza, aké informácie potrebujete o 15 km? Videli ste nejaké informácie na našej stránke? Vyčkajte, informácie budú uvedené, proces je v štádiu vývoja, robí sa výberové konanie, nemám zatiaľ vyššie informácie. Možno viacej o tom projekte sa dozviete, keď ja nehovorím to zo srandy, občas mi vyskočí tuto v počítači, lebo mám niektoré stránky tak urobené, aby sa mi ukázali informácie z arabských novín alebo z arabských akcií, informácie o Dubaji a tak ďalej, tak tam tiež sa veľakrát hovorí o týchto projektoch, ale my sme si už povedali, že pracuje sa na viacerých projektoch. Pracuje sa potichučky. A len jedno môžem povedať, že tento rok sa začne niečo aj také robiť, z čoho už budúci rok budeme môcť mať dividendy. Čiže zatiaľ naozaj nemôže, nechci podobne, aby som niečo viacej hovoril. Mám tu už dvoch kandidátov na technickú podporu. Pri opravách zatiaľ píšte na mail mne, všetky tie veci, ktoré ste voľakedy posielali pánovi Malému, čiže print screeny, odfotenie obrazovky, stručný popis, pokúsim sa to priamo cez Evgenia potlačiť. Ináč všetky tie veci, ktoré ste mi písali do mailu, čo sa týka bankových prevodov ešte v decembri a ešte niektoré ďalšie veci, ja som to všetko posielal pánovi Kudriašovi a utorok na porade mi hovorí, že všetky tie veci sú vyriešené. Tak vy dajte prosím vás spätnú väzbu,
či je to OK alebo nie. Hovoril som aj s Igorom osobne včera. Igor ako nezodpovedá, alebo nie je v tom týme technickej podpory, ale slúbil mi a dohodli sme sa, že čo vie, pomôže, proste ak by takým veciam došlo, že je potrebné priamo konzultovať, komunikovať, tak môžete aj cez Igora. V prípade ja skúsim nájsť jeho telefónne číslo. Viete, on hovorí Slovensko, dlhé roky pracoval na Slovensku. Skúsim Igor Kandelária Skyway Capital. Igor, píšem si jeho číslo plus 7 9 1 6 9 1 6 8 6 6 0 4 3 7 6, dúfam, som to dobre napísal. On je človek, ktorý naozaj naše platby už pred tromi dňami prišli. Super, OK. Čiže ja som tiež pred dvoma týždňami vyskúšal cez túto banku. Zatiaľ to nemám pripísané, hovoril som aj Evgeniovi Lučevič, áno. Igor Lučevič. Dobre, čiže asi toľko to. Ak máte nejaké otázky, kľudne mi napíšte. Ja sa ešte pozriem, ak tu boli nejaké opravy som hovoril. Takže zatiaľ je tam možnosť cez byt Etheru, ešte dva spôsoby, bude možnosť aj iná. Pali, určite ti na to teraz neodpoviem. Tie možnosti, ktoré sú momentálne, sú tam myslím 4 coiny. Ceste bude možnosť. To sú iba, nie pán Krošlák, tú tabuľku, ktorú som ukazoval, tam boli regionálni kurátori. Tak. Myslím, že viac to nie je. Ak nie sú otázky, tak vám ďakujem, že ste si našli dneska večer čas. Idem sa ja trochu oddychnúť, nakoľko som toho veľa nenaspal v Moskve. Prajem vám ešte príjemný večer. Zalúbencom, milencom prajem naozaj pekný večer, aby ste si zajtra strávili. A útorok sa vidíme s top expertami, s regionálnymi kurátormi. Na budúci týždeň vo štvrtok zase budem s vami. Všetko dobré. Majte sa dobrý, príjemný večer.